Martin Baran, numer 18, obranca zo Slovácii. Chcem utriemať peršiu ligu pre Poloniu Bytom. Na Slovácii som hral už, dá sa povedať, od Z-ka. Celý čas v jedným zespole v Tatrane Prešov. Tam som hral perše za malý zespol, potom za staršiu družinu i potom v peršej družine. V tým čase sme akurát robili avans do extraklasy slovenskej i rád na to spomínam, i dobre to časy boli. Byl to veľký krok, ale bylo to všetko tým, že sme urobili avans do extraklasy na Slovácii mal som bardzo dobrú sezónu i tak me vykúpili Turci z Prešova, zo slovenskej extraklasy a vlastne prestúpil som do tej tureckej extraklasy a byla to skúsenosť, experience. Zažil som tam dobré časy, zažil som tam aj plné časy, zlé časy, kedy mi nebolo dobre, ale rád na to, tak samo rád na to spomínam. Všetko bolo iné, či už tie varunky kolo pílky nožnej, tak samo, jak som tam přilandoval, perše, co bylo bardzo teplo, i to byla nová vec pre mne a všetko okolo toho, jak to žilo, jak tam kibici prosto ľubili tú pilku a jak sa chovali ku pilkážom, to bylo zawsze super. Tak slušałem som dużo o tým, i o teroristoch, i o tom nebezpečí, ale celý čas ja som byl v Istanbule. I to me ubezpečovalo, že to bude pokojné i že to bude bezpečné. I tak to nakoniec ostalo, i tak to bylo. Nerad o tom gádam, ale prosto v tej Turcii sme z počiatku nemali dobře vyniky i zamenili nám trenéra hlavného. No a tam nastal zrúd v celej situácii. Ten nový trenér priniesol sebu 8 alebo 9 nových pilkážov a už tým pádom nebyla šanc tam grať. Mal som aj chcel som s ním gádať, s tým trenérom, ale ťažká byla s ním komunikácia. I nakoniec tak dopadlo, že keď som chcel hrať ešte pilku ďalej, musel som odísť tam stond. Takže vrátil som sa do Prešova, ktorý prejavil záujem o mne i tak to dopadlo. Celej tej avantúry v Prešove som šukal klub i s mojím manažerom razem i vyskytla sa taká lukratívna ponuka z Malézie.
I uvažoval som ísť, neísť, je to exotika, to si umiem gadať. No ale v tým čase som nemal inú ofertu, tak išiel som do tej Malézii. I jak som tam prilondoval, deň na to mi zvonil do mne pán Kilár, športový direktor, i gádal mi, že má pre mňa takú ofertu, že je taká možlivosť, či by som nepřiechal. No i gádal som mu, že kde som, že je to trudné teraz, ale že urobím všetko preto, že by som přiechal, i sa ukázal, i oglądal, jak to tu vlastne, jak to tu vygląda, i že by som vedel. I to zavažilo, že som poznal Juraja Baláža, ešte z včasnejšieho pôsobenia. No i tak to dopadlo, že v Malézii som nemohol zostať, ani som nechcel zostať, i keď to bolo lukratívne, ale nakoniec zavažilo to, že ten prístup pána Kilára i interes, i oferta s Polonií Bytom. Športový direktor oglądal moje manče na DVDčkách, což tomu pomógł i Juraj Baláž. Povedalo mi, že jestem voľný závodník, že chcem tu prichodiť i mám záujem tu grať za Polonií Bytom. Tak samo i ten jeden tréning tréner sme mohol oglądať i tak to nakoniec dopadlo i som šťastlivý za to, že je to tak, jak to je. W 19 minucie spotkania Polonia Bytom obejmuje prowadzenie, a strzelcem bramki nowo pozyskany obrońca z numerem 18 Martin Baran. Polonia Bytom prowadzi z Sandecją Nowy Sącz 1-0. Tak, čul som veľké šťastie. Byli tu i moji rodiče na maču, o to väčšie to bylo šťastie i taká eufória i to, že som chcel zavďačiť tým ľuďom okolo Pilky, co tu delajú, i našim superkibicom. I v tým momente to bola veľká eufória i veľké emócie. Od prvého momentu, že čujem dobre v družine, v zespole, i teraz, jak som tu už jeden mešonc, už nemám problémy gadať i rozumiem všetko i dobre, že tu čujem, bardzo dobre. I za celý zespol môžem povedať, že robíme všetko preto. I ten prvší turný meč nám pokazal, že sme na dobrej droze i ja verím, že będzie to trudné. I teraz najbližší zápas, najbližší meč v tej jednej Čeči, ale ja verím, že Poloniu utrzymamy w pierwszej lidze.